Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe. Kto si zo zástupu povedal Ježišovi? Učiteľ, povedz môjmu bratovi, aby sa so mnou podelil o dedičstvo. On mu odvetil, človeče, kto ma ustanovil za sudcu alebo rozdeľovača medzi vami? Ostatným povedal, dajte si pozor a chráňte sa všetkej chamtivosti, lebo aj keď má človek hojnosť všetkého, jeho život nezávisí od toho, čo má. A povedali im aj podobenstvo. Istému bohačovi prinieslo pole veľkú úrodu. Premýšľal a hovoril si, čo budem robiť, veď nemám kde uložiť svoju úrodu. Potom si povedal, toto urobím. Zrúcam svoje sypky a postavím väčšie. A tam uložím všetko obilie i ostatný svoj majetok. Potom si poviem, duša, máš veľké zásoby na mnohé roky. Odpočívaj, jedz, pí a veselo hoduj. Ale Boh mu povedal, blázon, ešte tejto noci požiadajú o teba tvoj život. A čo si si nahonobil, čie bude? Tak je to s tým, kto si hromadí poklady a pred Bohom nie je bohatý. Počuli sme slovo Pánu. Som myslel, že ani budem rozprávať, ale tak aspoň možno to, že ako sme vyslovali sami nad sebou, že Pán je náš Stvoriteľ a Jemu patríme, alebo ako nám apoštol Pavol v liste Efezanom pripomína, že sme jeho dielo stvorení v Kristovi Ježišovi pre dobré skutky, ktoré Boh pripravil pre nás. Tak naozaj Boh nám pripravil na tento týždeň tiež a vôbec na každý deň nejaké dobré veci. Vždy láska ide prostredníctvom nejakých dobier, prostredníctvom nejakých akoby skutkov, cez ktoré sa vlastne prejavuje. Kde máme možno nielen nejaký skutok, ale kde máme dať seba. Čiže ten kľúč je darovať seba prostredníctvom tých množstvo maličkostí, ktoré môžeme urobiť jeden pre druhého. No a to je to práve bohatstvo, ktoré Boh sám hľadá. To je to byť bohatý pre ním. Otec nám pripravil množstvo naozaj takýchto vecí, aby nás sám obohatil. Aby obohatil v prvom rade nás, na život, a obohatil potom cez nás aj všetkých okolo.